je remíza 2-2 s Teplicemi, jak to utkání zhodnotíš? Ťažký zápas, vedeli sme to pred zápasom, že Teplice sú nepríjemné, hrajú dobrý futbal, majú to, dobre to odohrali na Slávii, pozreli sme si to, nachystali sme sa, ale nejak sa nám nepodarilo dobre vstúpiť do toho zápasu, nejak vytvoriť si tlak a dať prvý gól. To bolo pre nás podstatné, nepodarilo sa to a nakoniec. To bolo s nami horšie a horšie, v 85. minúte sme prehrávali 2-0 a už, dá sa povedať, niekto na štadióne, ale respektíve na štadióne nám verili len tí najoptimistickejší, ale dokázali sme sa chytiť gólom trošku neskoro, ale potom sme to zrovnali a výsledok je remíza. V čem dneska byly Teplice tak nepříjemné? Tak vedeli podržať loptu vpredu, neviem, my sme si nedokázali vytvoriť ten náš tlak, ktorý tu dokážeme na supera vytvoriť a podarilo sa nám to až v závere, možno nejakých 20-30 minút do konca, takže je to pre nás škoda, ale je po zápase 2-2, máme bod, ktorý, ako hovorím, bol ťažký v 85. minúte a hlavy hore a ideme ďalej. I za nepříznivého stavu vás skvělí fanoušci stále hnali kupředu, jak moc byla cítit ta jejich podpora? Já jsem to vnímal jsem to první polčas, prostě druhý polčas bylo to cítit, na konci, keď jsme dali gól, byli úplně famózní, prostě nás hnali nás do té otočky, aby jsme to zvládli, otočili a nakonec se nám to nepodarilo, ale 2-2, jako hovorím. Na jedné straně je to málo, před zápasem bychom chceli víc, na druhé straně vzhľadom vývoju zápasu asi ten bod musíme brať. Jo?